reakcia je moc skromná, lebo toto je akože ten veľký program, hej, že to je ten akože program, na ktorý chcú ísť všetci, je tam veľmi málo akože miest a je to extrémne prestížne, exkluzívne a veľmi, veľmi zaujímavé. No, takže, moje otázky. Dobre, ideš prvý, lebo ja sa chcem opýtať, že čo si sa tam ani nie, že naučila, ale že čo bola tá možno pridaná hodnota toho, že okrem toho, že teda si bola v kolektíve mladých dynamických ľudí, áno. Lídrov. Všetci ste sa cítili ako vlastná rodina, ale čo tam bolo také, že čo si aj doniesla? No za mňa bolo úplne, že super. Jednak to, že som spoznala ďalších teda 12 ľudí. Ale nie, ono to je super, lebo my teraz vlastne len ako cestujeme po Európe, tak vždy, keď som v nejakom európskom meste, tak volám, ahoj, si tam, lebo ja som tu, tak ideme na pivo a to je super. A to sú všetko proste veľmi zaujímaví ľudia, vysokoškolskí profesori, analytici z think tankov, poslanec gréckeho parlamentu tam bol s nami, akože veľmi, veľmi zaujímavé zoskupenie ľudí, čiže naozaj je s nimi čo rozoberať. A zároveň ten program bol super, on prinášal akože jednak, bolo to ako keby, aby sme si urobili vlastný názor, nebolo to akože nejaká propaganda, ale naozaj proste, keď sme sa stretli s niekým z kongresu, tak sme sa stretli aj s demokratmi, ale potom sme sedeli s republikánmi. Keď sme išli do liberálneho think tanku, tak potom sme išli do konzervatívneho think tanku, takže sme si proste vypočuli všetko možné. A za mňa ako novinárku, že čo je úplne taká, že najviac pridaná hodnota, že ja som proste taký ten pozorovateľ a ja som proste tak skladala tú mozaiku. A akože už som dávno za tým, že sa akože hanbím niekomu akože prihovoriť v zahraničí, to vôbec neriešim, mi to je úplne jedno, lebo však tých ľudí možno nikdy neuvidím. Jasné. A tak som sa proste aj dávala do reči úplne, že s nejakými ľuďmi a ono to vždy nejak samé prišlo a ja som proste stretla strašne zaujímavých ľudí, stretla som nejakých koubojov, ktorí mi hovorili, že za to, že akože sme kouboji, že my nevolíme Trumpa a také akože a ja strašne veľa vecí sa mi ako keby tak ozrejmilo, že vlastne tá Amerika nie je ani čierna, ani biela, že tam je strašne veľa tých odtieňov a tým, že my sme sa vlastne presúvali po tých štátoch aj po tých akože nie tak ako keby aj známych, aj tých mestách, že to bolo pre mňa úplne že super skúsenosti poskladať tú mozaiku a všímať si tie drobnosti, detaily a vlastne to mi pre mňa ako novinárku možno, že je taká najväčšia pridaná hodnota, že nie, že sme proste si vypočuli XY aj veľmi zaujímavých prednášok, aby som akože nechcem dehonestovať ten program bol super, ale ako presne toto, že stretla som nejakých kaubojov, potom som stretla akože... Kaubojov som ja ešte nestretla. No to bolo perfektné, oni ma potom pozvali na výstavu koní. To je bomba. Počúvam, to je pre mňa program. No, hej, ja som taká, vieš, pobláznená týmito vecami, čiže za mňa to bolo... Kde sa môžem prihlásiť? Prihlás ma. Ja chcem ísť za koubojmi. Dobre. Network u koubojov ešte nemáme. Ja takéto veci napríklad priťahujem, no lebo ostatní nemali takú skúsenosť, ja som teda... Ale to je super. No ako pozeráme sa na tú Ameriku, že Amerika, ale predsa len je to 300 miliónov ľudí a to je, že masa a nie je to úplne také jednoznačné z tej Európy sa takto na to pozerá. Takže super. Takže taký network. Network a zároveň presne tá mozaika, že proste z každej tej strany sme si to vlastne mohli pozrieť. Jasné. Ale tak mala si asi príležitosť vidieť aj trochu vlastne to mediálne prostredie, ktoré je tam a ako, dajme tomu, sa tam vnímajú akože médiá a tieto veci. Vidíš tam nejaký akože paralely alebo rozdiely s tým, ako to vnímame alebo berieme na Slovensku, v Európe? V rámci, ako keby, akože nie, že by ma to prekvapilo, ale možno som si to tak viacej uvedomila, že keď som vlastne aj preklikávala občas vlastne televízor, tak som zámerne ladila Fox News a to je teda akože televízia, ktorá je konzervatívna, má blízko k republikánom, to vieme a zároveň sa ako keby už ani netvári, že oni sa ani nesnažia proste znieť nejak, že spravodajsky, to je proste len také ako keby komentovanie a to je niečo, to je taký formát, ktorý my na Slovensku ani nemáme, že to si proste zapneš a oni tam roastujú, oni si tam proste sadnú, moderátori, vlastne redaktori, novinári a oni proste sa navážajú do tých politikov, ale to je, že tak začiarov, že ja si to ani len neviem predstaviť, že by to na Slovensku takto fungovalo, lebo keď nejakého hostia si pozveš teoreticky a on proste akože nejak
kriticky, no, tak akože dobre, ale že tí moderátori, novinári, ktorí by mali byť nezávislí, ktorí by nemali komentovať, tak oni tam proste iba od rána do večera komentujú a ten ranný show, tá ranná show bola, myslím, že Fox and Friends a to som normálne, ja som to pozerávala, že to nemyslíte vážne. A to je niečo, čo napríklad u nás nie, ja dúfam, že ani nebude, ale akože no, k tej Amerike to asi nejakým spôsobom patrí, ale ako keby nechcem akože, ja som to skôr pozerala možno aj ako novinárka, že chcem mať aj ten druhý pohľad a musím vidieť aj tú protistranu, ale asi, treba si byť vedomý toho, že je to proste taká stanica a že je takto ladená a netreba to brať ako keby, že len nekriticky preberať, ale... Succession si videla? To som... Nie? HBO, Succession, bude sa ti to páčiť. A poznám tú hudbu. No. Hudba je fantastická. Dobre, ešte jeden typ na seriál Newsroom, asi áno. To som nevidela, ale... Dobre, idem si... Veronika ti dá rovno zoznam. Ale Diplomat je výborný na Netflixe, to je môj obľúbený. Diplomat, to je moja láska. Hej, ale aj House of Cards sa mi páčila. Tá je tiež pekný. Ale iba do 4. série, tá 5. sa mi už nepáčila. To nebola tam, kde bola žena prezidentka? Ale nie kvôli tomu, ja ju mám veľmi rada. Veľmi dobrá herečka. Ale ja viem, tá posledná séria s ňou aj mne už sa až tak moc nepáčila. Kevin Spacey bol výborný tam. Bol proste fantastický a ten spin mi tam chýbal. Dobre, čo? Za chvíľku skončíme? Pohode, dobre. No, dobre, takže Succession a Newsroom, HBO. A prosím ťa, povedz mi, teraz sa vrátim okľukov, že ja nie som novinár, tak si môžem takýto oslý mostík dovoliť, že kebyže takto tu sedíme za 10 rokov a tie novinárky fičia, že čo by bola tá jedna vec, ktorá by ťa najviac potešila, keby sa vám podarilo dosiahnuť? Tá jedna vec, ťažko vybrať jednu, lebo ja tak viem, sú preto tam som aj povedala tie jednu. platové rozdiely. No, ja neviem, ja by som asi chcela, aby ten trh alebo ten priestor bol proste férovejší k ženám a celkovo možno nielen na tie novinárky, aby to bolo proste taký, že aha, kam sme sa posunuli, že tá spoločnosť, že teraz sa nám vlastne oveľa lepšie funguje, zlaďuje všetko a že možno nemáme pocit, že máme to nejakým spôsobom ťažšie a že sa skôr približujeme k tým vyspelejším demokraciám, ako napríklad škandinávske krajiny sú na tom dlhodobo lepšie vo viacerých témach a mali by sme si brať teda skôr inšpiráciu, no takže asi tak. To určite. Ja som mala nejakú otázku v hlave a napadlo mi, že škandinávska politika je Borgen na Netflixe. Áno, dobre, ale to som vôbec nechcela, počúvaj ma. Prečo na Slovensku, to bolo ešte k tomu Fox News, že prečo, alebo v Európe to viac sledujem, že tí novinári si dávajú záležať na tej, že nemám názor. Hej, že pristupujem nezávisle a bez názoru a nekomentujem. Kdežto tá kultúra v tej Amerike, alebo aj v iných štátoch je úplne niekde inde. Že nie, že ani, že čím to vzniklo, ale že či to nie je ťažké si toto držať, to svoje. Že tú tendenciu svoju súhlasiť s niečím, že či sa dá na to zvyknúť, alebo čo s tým. Čo robíš s tým svojím názorom? Áno, že kde ho máš ten názor, vieš? No je to strašne ťažké určite si to udržať a akože v rámci tých rozhovorov, ako tam by nemalo byť cítiť, že na akej strane ja stojím. Jedna vec je to, že keď mi hosť rozpráva, nehovorím, že mne, alebo celkovo, že ak hosť hovorí nepravdu alebo dezinformuje, zavádza, tak proste úlohou moderátora je proste povedať pravdu, uviesť ho na pravú mieru, aby ten divák proste vedel, že nie je to, že príde politik, on sa tam vykeca a moderátor iba akože že pohode, že on si kývne hlavou a ideme na ďalšiu otázku. Nie, proste on je tam na to, aby ho proste opravil, ak hovorí akože nezmyslí a má mu tam priniesť nejaké dáta a čísla, čo je samozrejme veľmi ťažké. Ale nemôže byť z neho cítiť, že či je na strane opozície alebo koalície, že či sa mne páčia demokrati alebo republikáni, akože to by tam nemalo byť. Na druhej strane presne, že ak proste demokrati alebo republikáni urobia nejakú chybu, tak proste o nej treba informovať. Ale určite je to veľmi ťažké si to strážiť. Akože vidíme to nielen akože na Slovensku, ale aj vo svete, že ja to teraz trošku hovorím z také až akademickej sféry, lebo teda už aj učím, ale že proste veľa tých novinárov sklza do toho, že sú až takí aktivistickí, čo tiež nie je dobre. Proste novinár nesmie byť aktivista a je
potom rozdiel, hej, medzi nejakým akože komentovaním, čo sú komentátori, ale novinár proste má byť nezávislý, má pracovať s viacerými zdrojmi a ten vlastne čitateľ alebo divák si má vlastne urobiť názor, ale samozrejme musí vždy uviesť na pravú mieru tie fakty.